Ak ti nevadí, že ťa partner pravidelne zhadzuje, kľudne toto video preskoč. Počúvaš vety typu: to vážne nevieš ani zaparkovať? Radšej nič nehovor, zas povieš nejakú blbosť. Bože, ty si nechápavá? Nečudujem sa, že s tebou nikto nevie vydržať. Ty si vážne mimo. Ty si neschopná. Bezo mňa by si nič nedokázala. Najskôr sa tomu zasmeješ. Potom ti to zostane v mysli visieť. A začneš premýšľať. Som fakt taká nemožná? Mala by som sa viac snažiť. Možno keby som to nechala na neho, bolo by to vážne lepšie. Možno keby som sa viac snažila robiť všetko správne, prestane na mňa byť taký. Lenže ak by ťa skutočne miloval a vážil si ťa a boli by tam naozaj veci, s ktorými nie je spokojný, dokázal by ti ich predsa povedať rozumne a s rešpektom, nie? A nie ťa ponižovať, dokonca aj pred inými ľuďmi, alebo ti dávať pocítiť, že bez neho nie si nič. Ak to robí, môže to byť jeho frustrácia. Možno chce byť sám, možno má niekoho iného v hlave, možno nie je spokojný s vlastným životom. Tých dôvodov môže byť milión, ale všetky sú jeho. Ak nie je spokojný, je na ňom, aby to riešil. Otázka je, čo ty? Prečo si to nechávaš? Prečo sa tváriš, že sa to nedeje? Je toto spôsob, akým chceš, aby sa k tebe správal ten najbližší človek? A čo si ochotná s tým urobiť? Budeš to ďalej prehliadať, alebo si vybuduješ sebavedomie, vďaka ktorému sa rozhodneš, čo je pre teba ten najlepší krok. Ak chceš byť tou sebavedomou ženou, ktorá vie, ako sa za seba postaviť, rezervuj si prípravný rozhovor k sebavedoma za jeden deň. Odkaz je v mojom bio.